Rádi som vás privítal v mene SPIOZ. My sme občianske združenie, ktoré sa snaží združovať a podporovať programátorov, ktorí robia v Pythone, ale aj s inými open source technológiami. Robíme si takto pravidelne meetupy. Dneska máme hardwareový meetup, budeme teda rozlikovať letky, ale častokrát máme aj softwareové meetupy, či už určené pre začiatočníkov, ktoré sa venujú od takých vecí ako premenné cykly, alebo už aj nejaké pokročilé veci, keď niekto chce prednášať niečo, neviem, napríklad o umelej inteligencii alebo serveroch. Fungujeme ako dobrovoľníci, čiže záleží to z toho prednášajúceho workshop. Takže pokiaľ si myslíte, že robíte s nejakou zaujímavou technológiou alebo robíte niečo zaujímavé, čo by ste sa chceli podeliť, tak nás kontaktujte a môžeme sa dohodnúť a budete mať ďalšie prednášky. Okrem iného robíme aj konferenciu PyCon, ktorá bude teraz v marci 2018. Viacej informácií nájdete na stránke PyCon.sk. Momentálne sú listky v predaji, pokiaľ by ste chceli mať prednášku, je možné si prihlásiť prednášku. Je to už tretí ročník tejto konferencie a myslím si, že nás čaká zatiaľ najlepší ročník, aký sme doteraz mali. Ak sa vám bude páčiť tento workshop, tak obdobné workshopy budeme mať určite na PyCon, tak prosím, príďte sa pozrieť a podelte sa s nami o vaše skúsenosti a dojmy. Teraz už nebudem viacej zdržovať a prehodil som slovo Markovi, ktorý bude viesť dnešný workshop. Pokiaľ ste dobrí v Django, tak budeme mať taký workshop, ktorý sa volá Django Girls, ktorý je zameraný na výuku žien programovacieho frameworku Django. A teda, ak by ste chceli robiť mentora, tak sa nám určite ozvite a budeme radi, ak pomôžete rozšíriť nezrozumienie medzi programátormi. Tak predám vám slovo teraz Marko. Ja ešte napojím na toto, budeme to mať aj hardwareové workshopy, takže ak ste dobrí v hardwareri a to, čo tu budeme robiť dnes už viete, alebo sa s vami pýtate, tak budeme potrebovať aj mentorov na hardwareové workshopy. Kľudne sa mi potom ozvite. Ja, moje meno je Marek a som teraz študentom na FITKE. Venujem sa hardwareu a Pythonu. A vlastne dnes, čo tu budeme robiť, budeme si rozblikovať rôzne letky, viacej štýlov. Budú to aj klasické, aj individuálne adresovateľné. Potom si prejdeme, čo to vlastne znamená.